Dobrý deň priatelia, vítajte pri našom novom videu. Dnes sa spolu pozrieme na zabudnutý projekt, ktorý mal z kúpaliska v Banskej Bystrici vytvoriť Banskobystrické more. Tak sa pohodlne usaďte a užite si tento nevšedný zážitok. Banská Bystrica má plážové kúpalisko s dlhoročnou tradíciou. Prvé bazény a letné rekreačné športy pri Štiavničkách začali fungovať už v 60. rokoch minulého storočia. Postupne pribúdali ďalšie bazény, športové plochy a napokon aj známe jazero s pieskovou plážou, ktoré sa stalo obľúbeným miestom oddychu pre celé generácie Bystričanov. Už dávnejšie sa hovorilo o tom, že by táto lokalita mala potenciál stať sa celoročným rekreačným centrom, a práve s touto myšlienkou vznikla vízia Bystrického mora. Zaujímavosťou je, že podobnú ambíciu už pred rokmi úspešne naplnili v Japonsku. V prímorskom meste Miyazaki vyrástol obrovský komplex Seagaia Ocean Dome, najväčší vodný park pod otvárateľnou kupolou na svete. Otvorený bol v roku 1993, meral 300 x 100 metrov a ročne privítal až 1,25 milióna návštevníkov. Kupola bola fascinujúca. Vytvárala ilúziu modrej oblohy aj v daždi, no bola extrémne nákladná na prevádzku aj údržbu. Vnútri panovala stála tropická teplota, fungovalo tu umelé vlnobytie, bola tu piesková pláž aj exotické scenérie. Aj keď bol japonský Ocean Dome považovaný za technický zázrak, realita bola neúprosná. Prevádzka obrovskej kupoly bola tak finančne náročná, že sa projekt nedokázal dlhodobo uživiť. V roku 2007 ho zatvorili a o 10 rokov neskôr komplex úplne zbúrali. Úplne iný príbeh však píšu v Nemecku. Pri Berlíne v obrovskom bývalom vzducholodnom hangári vznikol Tropical Island Resort, jeden z najväčších krytých vodných svetov v Európe. Pod kupolou veľkou ako menšie mesto vybudovali pieskové pláže, lagúny, tropický prales, šmykľavky a obrovský saunový svet. Projekt mal ťažký začiatok. Roky fungoval v stratách, no postupne si našiel svoje miesto a dnes patrí medzi najnavštevovanejšie atrakcie v Nemecku. Tieto dva príklady ukazujú, aké odlišné osudy môžu mať podobné vízie. A presne medzi týmito extrémami, medzi zaniknutým japonským gigantom a úspešným nemeckým projektom sa ocitla aj myšlienka Bystrického mora. Sen, ktorý sa u nás nikdy nedostal za hranicu vizualizácií, plánov a nekonečných diskusí. Práve podobná predstava, tropický svet pod obrovskou kupolou, stála pri zrode myšlienky vytvoriť vlastné more aj v Banskej Bystrici. Vízia Bystrického mora bola predstavená už v roku 2013. Vtedajšie vedenie mesta plánovalo prekryť celé plážové kúpalisko veľkou kupolou, ktorá by umožnila celoročnú prevádzku. Nechýbali by tu palmy, piesková pláž, umelé morské vlny a voda upravená tak, aby pripomínala skutočné more. Mesto chcelo realizáciou štúdie uskutočniteľnosti možnej investície na plážovom kúpalisku získať definitívnu odpoveď na časté otázky mestských poslancov a tiež samotných obyvateľov na ďalší možný rozvoj plážového kúpaliska. Mesto v tej dobe ohľadom možného ďalšieho rozvoja kúpaliska oslovovalo potenciálnych investorov. Situácia sa však rýchlo zmenila. Finančná podpora vo výške 30 000 eur pre štúdiu uskutočniteľnosti projektu bola presunutá na opravu výtlkov. V rámci oddlžovania mesta sa prostriedky presunuli do inej oblasti a rozvoj kúpaliska sa odložil. Napriek tomu mesto myšlienku úplne neopustilo a zdôrazňovalo potenciál lokality aj prínos pre cestovný ruch. Táto oblasť je výnimočná, pretože je to jeden celistvý športovo-relaxačný areál. Mnohí poslanci aj obyvatelia projekt Bystrického mora odmietali ako nereálny. Prednosta a primátor však zostávali presvedčení o jeho správnosti a argumentovali potrebou strategickej vízie pre mesto.
tvrdili, že o projekte rokovali s Tatralandiou aj s investormi a že štúdia za 30 000 eur je nevyhnutná. Kritici im pripomenuli, že by možno stačilo spýtať sa domácich podnikateľov, prečo sa v minulosti nerealizoval projekt Banskobystrického akvaparku a aké sú problémy s výdatnosťou vodných zdrojov. Keď sa téma Bystrického mora dostala do celoslovenských médií, projekt sa stal terčom posmechu, najmä v období silnej zimy, kedy mesto bojovalo so schodkami v rozpočte a problémami so zimnou údržbou. Primátor mesta však tvrdil, že cestovný ruch je cesta, ktorá môže mestu pomôcť viac než očakávanie nových investorov do priemyselného parku. A ako to už býva, odpoveď nechávame na každom z vás. Vízia za milióny, štúdia za 30 000 eur a ambiciózny sen o tropickom raji pod Urpínom zatiaľ ostali len na papieri. A to je z videa o projekte Bystrického mora všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať na video like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.